Strelba z pola, 8 využitých strel z 24 pokusov. Smith. Smash. Teraz by Prievidza potrebovala, aby Hlivák mal nejakú pozíciu z diaľky a využili ho, ale má tam Ali Hodžiča a Bishop si to chcel spraviť po svojom, neskóroval, ale na prvé body čakáme, ale nie dlho. Na Bishop, tento teraz vyskúša zo strednej vzdialenosti. Ali Hodžič, dobre. Na ňom imponuje to, že hrá s takou rozvahou, že častokrát tie útoky vyzerajú, že to je pomalé, ale on vidí všetko. Potom je tam Trey Thomas, Sage Tolbert a Faro Ali Hodžič, ktorý zakončuje. A nemusel ten vyplňať ten podkošový priestor až tak. Ali Hodžič, Hlivák. V druhom polčase už sa ťažko hľadá nejaká otvorená pozícia za oblúkom, ale dobre. Marek Jaš tam bol v správnej pozícii a prihral na Ali Hodžič, ale medzi